Poznáš najdivnejšiu kávu na svete? Takú, čo začína v bruchu zvieraťa? Hlavnú rolu má ázijská palmová cibetka. Malá mačka, ktorá žerie len tie najlepšie kávové čerešne. Ešte počas holandskej koloniálnej éry v Indonézii mali miestni farmári zakázané brať si kávu pre seba. Všimli si však, že cibetky kakajú celé, nestrávené zrná. Začali ich zbierať z hovienok, umývať a potajme z nich variť vlastnú kávu. A prišlo prekvapenie. Káva z cibetkových bobkov chutila jemnejšie a menej horko. Trávenie cibetky a fermentácia v jej črevách menia chemické zloženie strn, takže chuť je pre mnohých luxusnejšia než pri klasickej káve. Z tajného farmárskeho triku sa stala luxusná kopiluvak, ktorá sa dnes predáva za stovky eur za kilo. Celý tento biznis stojí na jednom malom nočnom zvierati a na tom, čo po ňom zostane na zemi. Ak chceš vidieť viac takýchto bizarných príbehov, nezabudni dať like, odber a zvonček. A do komentára mi napíš, akú tému by si chcel, aby som rozobral na budúce.